Servus, Belinko. A čo, jak to ide? Idem okolo reku, zastavím sa. Ale všetko je v poriadku. Transplantácie frčí ako na bežiacom páse. Áno, to rád počujem, to je fajn. Počuj, ale čo to tu tak smrdíš? Ak tuto smrdí, jak v žrebčíne vo veľkom mederi. Čo tu vyšetruješ, kone? Ako vieš? Pred chvíľou som tu mal takého žrebca na vymyškovanie. Hela, ty zvíra! Však aspoň myškovať môžeš maštali, ne? Víš, ne preto som došiel, no. Víš, v jakej som situácii teraz s Pipinkou, keď... Víš, no, rodina potrebuje potomka. Víš, rozumieš? Ne. Áno. No, potrebujem zistiť, či je Pipina naozaj tehotná. No. To je ako poprvé. No. A po druhé, potrebujem zistiť, či to bude chlapec. Víš, syn, to je veľce dôležité. No. Syn. Není to. Tu máš. Ale to si nemusel, ale to pre mňa. Čo to je? No koňak asi, ne? No to máš pravdu. No koňak to není. To sú Pipinine šťanky. Hadal som ich, keď bola na záchode, víš, ona po sebe nesplachuje. Tak som ti ako zebral vzorku a ty to pošleš na tie testy, víš, a z toho zistíš, či je tehotná, či to bude syn. Víš, šťanky. No, test, víš. Vybavíš to. Není problém. Super. Ale neverím, Ďusko, chlapec môj pekný. To je minister, víš. No ty sa tiež ozveš vždycky len tedy, keď niečo potrebuješ, no. Jasné. Ale toto vybavím, to není problém. To nad tým ani nerozmýšľaj, považuj za doručené, jasné. Super, jasné. Áno. To už aj na ministerstve o tom vedia. No to je milé, áno, očakávame radosnú udalosť. No, Pipinka je v tom. No jasné, že to bude chlapec, tomu ver, to bude syn, jak Bóg, rozumíš? 4 kg 20, 55 cm, no? Áno. Počúvaj, Ďusu, ale ne, že sa na mňa urobíš podraz. Čože, jaký podraz? A čo robili akože tvoji chlapci v mojom podniku? To čo bolo? To už nech sa vás neopakuje. Komplet je celý dosť. Dobre, verím ťa za slovo. Dobre. Jasné, dojdi na polovačku. Čo vybavíš? Najlepšieho pôrodníka. Áno, Pipinka sa už teší, už sa neví dočkať. Jasné, starý, áno, teším sa. Dobre, servus, papa. Ahoj. Papa, čau. Vila, sme dohodnutí. A keď to nebude syn, tak sa radšej asi ani nevracaj.